Ak hľadáš rodinné auto, moja voľba by bola táto. Je to Ford S-Max, rok výroby 2018, je to 2 liter. Najazdených to má iba 205 000 a je to prvý majiteľ, ktorého aj poznám, takže o auto bolo starané a poď sa s nami pozrieť do interiéru. Palubná doska je tiež z kvalitných materiálov, kde v strede sa nachádza veľký displej, kde si ovládate všetky telefóny, klimatizáciu, aplikácie alebo nastavenia. Pod tým samozrejme ešte ovládanie na klimu, vyhrievanie sedačiek. To má krásny veľký odkladací priestor po pravej ruke. Taktiež musím spomenúť volant multifunkčný, kde sa nachádzajú všetky ovládacie prvky. A čo ma veľmi potešilo v tomto aute je držanie jazdných pruhov, kde sme si to so sebou vyskúšali. Po pustení volantu samozrejme hneď nás prístrojová doska upozornila, aby sme položili ruky na volant a hneď ako sme vybočili z jazdných pruhov, samé auto sa vrátilo naspäť, takže v prípade nejakej kolízii alebo človek keby zaspal, zadriemal, to auto nejakú dobu vie ho podržať na ceste, čo ma veľmi milo prekvapilo u Fordu. Táto verzia je iba 5-miestna, vyrábajú sa aj 7-miestne, ale aj vzadu človek s výškou ako ja, 185 cm, má pohodlné veľa miesta. Sú tu 3 samostatné sedačky, ktoré sa dajú pohybovať dopredu, dozadu a elektronické sklapanie je tam. Takže ja si myslím, že rodinné auto úplne super. Poďme sa pozrieť na batožinový priestor. Ako vidíte, tento batožinový priestor je úplne ideálny či pre kočíky alebo na dovolenku. Takýto batožinový priestor má 700 litrov objemu a po sklopení týchto zadných sedadlách až do výšky 2200 litrov. Takže úplne pohodlne človek sa aj presťahuje alebo aj bicykle, čokoľvek vie odniesť. Takže za mňa úplne super. Poďme sa pozrieť na opotrebovanie a nedostatky tohto vozidla. Ako som spomínal, toto autičko je vyrobené v roku 2018, má 205 000 km, samozrejme je opotrebované, čo u bežných rodinných autách sa stáva: poškrabanie tapacír zadných dverí, poškrabaný tapacír vzadu, ale nie je to nič strašné, možno, že troška sa s tým vyhrať, nejak to preleštiť a dalo by sa. Tu taktiež v zadnej časti pravých dverí, neviem z akého dôvodu je poškodený tapacír, ale nejaké vážne škody alebo to auto nemá. Takže ja si myslím, že za túto cenu v tejto kvalite vynikajúca voľba. Poďme sa pozrieť na motor. Motor v tejto S-Max verzii je 2-litrový, 110 kW. Je veľa vtipov o Fordoch, hlavne o motoroch, ale tento je úplne suchučký. Je tu full servisná história, o auto bolo starané. Mám jeden Ford možnosť skúšať dlhšiu dobu a veľmi sa na ňom dobre jazdí. Spotreba vynikajúca, nežere to olej a čo u Fordov musím vyzdvihnúť, je úplne suchučky, takisto ako aj tento. Takže za mňa vtipy áno, ale nie tejto verzii.
Tento konkrétny typ má manuálnu 6-stupňovú prevodovku, kde za mňa je lepšie, lebo tieto power shifty, čo sa týka u Fordoch, tá automatická prevodovka veľmi nie sú nejak vychytené a každý asi má radšej ten manuál. Tento Ford máme možno si skúšať už tretí deň, kde aj jazdné vlastnosti sú vynikajúce. Aj keď na veľkosť toho auta som bol veľmi milo prekvapený. Nič tu nebuchá, auto pláve proste úplná topka, aj čo sa týka sedadiel. Užíval som si tú jazdu a za mňa, ak by som hľadal rodinné auto alebo aj auto na podnikanie, bral by som tento. Je tu veľmi dobrá cena, dobré kilometre a o auto bolo starané. Takže ak by si hľadal nejakú dobrú variantu, dobrý aj Ford, tak kľudne napíš nám na CarPlay a radi ti ho ešte odprezentujeme. Že ak by si mal záujem o tento Ford, zopakujem, je to 2018, 205 000 km, 5-miestna verzia, je to za 11 900. Samozrejme, ak by si potreboval vybaviť či financovanie, naše baby v CarPlay by ti s tým určite pomohli. Takže ak sa ti to autíčko páčilo a máš ešte nejaké otázky ohľadom auta alebo čo by ťa zaujímalo, kľudne nám napíš a niečo natočíme.